Takže Deň študentstva je akcia, ktorá sa na našej škole koná každý rok a má už naozaj veľkú tradíciu. A každý rok si členovia študentskej rady na zasadnutí odhlasujú tému na tento deň a v podstate z tejto témy potom si triedy vyberajú nejaký svoj príbeh alebo niečo, čo by chceli znázorniť. Tento rok to boli konkrétne animované rozprávky a každá trieda si vybrala nejakú rozprávku, ktorú potom ukázala ostatným študentom a najmä učiteľom, ktorí potom tieto triedy hodnotia a na základe toho vyjdú aj nejaké výsledky, ktoré potom pán riaditeľ odmení a v podstate a tieto triedy sa môžu pochváliť tým, že vyhrali deň študentstva. Yeah, we think we're grown-ups, but really we're just growing up. Yeah, we think we know it all, but really we don't know enough. Hanging off the balconies, I'm hoping she's not throwing up. I kissed her and I said, I don't believe in no love. Fast money, no slow bucks, my label can't control us. We chasing perfection, penthouse city, know what's up. Summer got shorter, the leaves started falling and turning to autumn. The whole handle's gone, we're just alcoholics, guess that's what you call it. We started July, don't stop until August. We mix it with pills in the yacht, that's what we call it. We alcoholics. Táto akcia v podstate je naozaj nevídaná. Myslím si, že ostatné školy nám závidia, pretože keď idem niekde ako zastupca našej školy alebo teda našich žiakov a spomeniem tam, že v podstate organizujeme takúto akciu, tak naozaj všetci to chvália a som veľmi rád, že sa môžem týmto vlastne pochváliť u iných zástupcov žiackých školských rád, ale dostal som už aj teraz nejaké podnety, že v podstate je to už také nejaký stereotyp, alebo ako to nazvať, a že či by sme nechceli vyskúšať niečo nové, takže je možné, že sa budeme pokúšať vytvoriť niečo nové a nemyslím tým zrušiť deň študentstva, ale možno priniesť takú nejakú novú energiu do tohto dňa a možno priniesť niečo nové, čo by to mohlo oživiť. Tak ja si myslím, že tento rok dopadol naozaj veľmi dobre. Dovolím si tvrdiť, že taká kvalita, ako bola tento rok na našej škole, ešte nebola, alebo teda vždy bol deň študentstva naozaj kvalitný. Ale tento rok ani jedna trieda nezaostávala a naozaj všetky triedy boli veľmi vyrovnané, o čom svedčilo aj hlasovanie učiteľov a výsledky boli rozhodnuté len o 1-2 hlasy. A učitelia sami hovorili, že v podstate tento rok bol lepší ako tie ostatné, takže ja si myslím, že tento rok sa nám naozaj vydaril a som s celým dňom študentstva tak povedať spokojný. Každý rok teda sa pokúšame vyhlásiť výsledky čo najskôr. Ja som veľmi rád, že sa nám to podarilo tento rok už takto skoro. Tento rok zvíťazili dve triedy, a to konkrétne jedna trieda z tzv. Malého gymnázia. To sú triedy prima, sekunda, tercia a kvarta, lenže prima nesúťaží, keďže je na našej škole prvý rok. Z tejto kategórie vyhrala trieda kvarta. Naozaj veľmi úprimne gratulujem. Kvarta, boli ste naozaj dobrí, ak toto video pozeráte. Z veľkého gymnázia, alebo teda z všetkých ostatných tried, vyhrala trieda 2B a 2B takisto. Naozaj srdečne gratulujem. 2B bola fantastická, ale myslím si, že všetky ostatné triedy boli tiež veľmi dobre pripravené a aj po dohode s pánom riaditeľom a pani koordinátorkou prvý rok výsledky ostatného poradia nezverejníme. Zverejnili sme teda iba víťazov, takže ešte raz gratulujem a takisto ďakujem všetkým ostatným, boli ste naozaj úžasní. Tak ja si myslím, že už asi nejak netreba veľa rozprávať, ale určite by som chcel všetkým naozaj poďakovať, všetkým, ktorí ste sa podieľali na vytvorení takéto peknej udalosti.
Myslím si, že je to naozaj pekné spríjemnenie nášho školského roka a som rád, že si môžeme pripomínať deň študentstva. Dopadlo to naozaj veľmi dobre, takže ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujem.